Ahojte, najväčší módny sviatok na Slovensku s názvom Fashion Life sa opäť vracia do bratislavského centra Nevy. Na Refresher tu samozrejme nemôže chýbať. Ktorí dizajnéri dnes predstavia svoje kolekcie a aké známe tváre tu uvidíme? Tak sa na to poďme pozrieť. Módny maratón trval 3 dni a priniesol to najlepšie, čo v súčasnosti ponúka slovenská móda. 9. ročník mal aj niekoľko noviniek. Proti minulému ročníku máme o 3 prehliadky viac, čiže máme 6 prehliadok za deň. A čo je taká vec, že čo mňa teší, je, že tam máme kopu mien, ktoré sa nám vracajú a prezentujú sa tu skoro každoročne. V sobotu sme boli svedkami prehliadky dizajnérov Milana VTF, Michaely Luptákovej a Borisa Hanečku. Vieš nám predstaviť svoju kolekciu, ktorú si predvádzal? Vieš, moja kolekcia bola niečím ako keby spojením tej 11-ročnej tvorby, že ja som použil všetko, čo už som niekedy sa mi páčilo, použil, čo mám rád, všetko, čo ja sa snažím tvoriť modely, ktoré sa dajú nosiť na rôzne udalosti. Preto sa snažíme robiť veci multifunkčné, ako napríklad tie šaty s odopínacími vlečkami, alebo mám rád, keď vedia ľudia moje veci vynosiť. V úlohe modelov sa v Milanovej kolekcii predstavili aj naši kolegovia Barborka Bakošová a Šajmo. Barborka, ako si sa po dlhej dobe cítila v úlohe modelky? Ako vo svojej koži a teda podľa reakcií ľudí, ktorí ma videli na mole, povedali, že to také vyzeralo, takže som rada, že sa môžem občas vrátiť do svojej starej pracovnej pozície, keďže som už dlhodobo na dôchodku. Šami, dneska si sa premiérovo predstavil v úlohe Vogue modela. Aká je to skúsenosť? Extrémne obohacujúce. Ja som to vždycky chcel zažiť a konečne sa mi to podarilo a naozaj som to užil. A som hrozne rád, že aj na takéto akcii, pretože to som si nemyslel, že sa mi v dohľadnej dobe podarí. Bomba! Dizajnérka Michaela Luptáková počas svojej prehliadky stavila aj na plus-size modelky. Čo ťa k tomu viedlo? Chcela si ukázať, že ženy sú aj iné než napríklad 90, 60, 90? No, vy nevidíte? Ako ja keď sa prejdem a ja keď som u seba v ateliéri, ja tam naozaj nemám iba 34-ky, ako sa tak pekne hovorí. A miera modelky je síce pekná, ale ja obliekam naozaj skutočné ženy a tieto ženy, ktoré ste videli, sú divy, sú nádherné a neobmedzujeme sa konfekčnou veľkosťou. Kolekcia Borisa Hanečku na záver dňa zožala mimoriadne ovácie. Ako na to reagoval samotný návrhár? Borisko, gratulujeme ku fenomenálnej prehliadke. Aké máš pocity? Ako vždy po pôrode. volám to tak trošku personifikovanie, alebo prehliadka. Netrvá to nie vždy 9 mesiacov, ale je to veľmi vydatné. Celý náš tým je dosť vyčerpaný, ale zase aj šťastný. Je to ako porodiť dieťa a tešiť sa. Tohtoročný módny sviatok si nedalo ujsť aj množstvo známych osobností. Jasmi, ako sa ti páčila prehliadka Milana VTF? Joj, no ja som ju prežívala veľmi emotívne. Milujem to, čo tvorí, milujem ako rozmýšľa, ako návrhár a ako človek. A keď sa to vzájomne zlúči, proste to bolo geniálne. Emi, zatiaľ to asi úplne nie tak vidieť, ale máš veľmi odvážny outfit. Kto ťa dneska obliekal? Dneska som sa obliekala ja spolu s mojim kamarátom, úžasným dizajnerom Tomášom Višňovským, ktorého kúsok mám v hornej časti tela. Je to vlastne taká bunda s takýmito dlhými pásami, ktoré môžete rôzne ako prehodiť, zaviazať a ja som sa rozhodla mať to iba takto otvorené a možno ten pás tak dať nenápadne cez bradavky. Takže je to veľmi rafinovaný outfit. Áno, som undercover štetka. Kto investuje do oblečenia viac, ty alebo Patrik? No rozhodne Patrik, ten má neuveriteľné množstvo oblečenia. Zaujímalo nás, či sa vedia Slováci poda tvári slovenského Instagramu dobre obliekať. Určite, určite áno. Dokonca viem, že Slováci nakupujú vo Viedni v drahých butikoch viac ako Rakúšania. Nie sme trošku tak konzervatívna krajina, čo sa týka obliekania? Sme 100% extrémne konzervatívna krajina, aj keď mám pocit, že posledné roky sa to už začína zlepšovať, aspoň podľa toho, čo vidím na uliciach. Myslím si, že áno a myslím si, že sa vedia lepšie obliekať ako Česi. A aké najdrahšie kúsky majú v šatníku? Je to kabelka Valentino. A koľko stál, ak sa môžem spýtať? 2800. Asi Versace sveter. Koľko asi stál? 2000 eur. Najdrahší kúsok asi Fendi kabelku. Koľko stála, ak sa môžem spýtať? 2000 eur. Na tohtoročnom Fashion Life sme tak boli opäť svedkami skvelých dizajnerských kúskov, luxusných outfitov, ale aj udržateľnej módy, na ktorú rozhodne netreba zabúdať.